Matias Otužilec. Tam sú naše dámy, zavetri. Už sa nezdá taká studená, nie? Počkaj, ty musíš plávať. Plávať, máš rukavníky, neboj sa plávať. O, už ideš. Plávaj, plávaj, stále plávaj. Stále plávaj, stále plávaj. Hop, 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 hop. My od tu žilci takú vodičku môžeme, môže mať tak, ja neviem, od 16 do 20 to neuvádnem. Takže tak. No špliechaj, mamko, špliechaj. Nech. Veľká kontajnerová loď akurát ide a malá loď tá ju tlačí, vidíš? Toto si mal to zelené, no. Aj nekem. Dlhá ulička. Kopol sa Mariniek. Leonardo da Vinci. Bari, bari. Vidíš, aké majú tu siete? Chystajú siete, do nich chytajú rybky. Ale to už majú rybky. Nie to, že prázdna sieť, ale pripravujú sa na ďalšiu rybačku. Také chodničky a tam je pekné miesto. Celkom dosť ľudí. To nie je Brazília, to je Malta.
Paráda, čo? Tu musíš skočiť. Okay. Good, good. Good, good. Takže toto sa volá pool, čiže bazén svätého Petra. Byť dal. A pokračujeme ďalej. Tu sú moje herečky. Na záver ešte zo pár fotiek.